Ja verím, že je to prijatie. Že práve tá téma bude všetkých, ktorí akýmkoľvek spôsobom sú zainteresovaní do prípravy túra, organizácie, že zažijú spoločenstvo, že zažije spoločenstvo ten tím, to je veľmi dôležité, pretože tí mladí budú pozerať, aha, ako sa milujú. Ja verím, že ktokoľvek tam príde, zažije a pocíti nádej v akejkoľvek oblasti života, v ktorej možno bojuje, alebo v ktorej sa trápi, alebo prežíva nejaký smútok, možno úzkosti, možno depresie. Takže naozaj ako keby tam príde to svetlo do toho. Moja najväčšia túžba je, aby Godzone projekt, aby Godzone Tour mohla obsiahnuť čím viac ľudí, aby čím viac ľudí mohlo vôbec zažiť to, že niekto na nich myslí, že niekto im hovorí, že nie si sám, že niekto ti hovorí, že poď s nami žiť do dobrodružstva šialenej lásky, že náš Boh je ten, ktorý aj skrze hociaký projekt, a skrze najmä skrze Godzone projekt teraz, nás chce pozývať do žiť jednotu, žiť a nebáť sa vyznať, že Ježiš Kristus je Pán. A ja tak hlboko v srdci túžim po tom, aby sa Boh dotkol naozaj, ako, či už počas programu, alebo počas rozhovorov tam, alebo čokoľvek, aby sa naozaj Boh dotkol podľa možnosti každého jedného účastníka, ktorý tam bude. Aby ľudia dokázali spoznať, že aká nádherná je Božia láska, ktorá dokáže fakt akože hlboko zasiahnuť ľudské srdce. A odozva je jednoducho zmena života, inak sa nedá, ale to prichádza prirodzene a s radosťou. A toto je, si myslím, že to je ako naša úloha, naše poslanie, a ja verím, že aj Godzone Tour má takúto misiu. A všetko, čo na Godzone sa deje, je veľmi umelecké, kvalitná produkcia, veľmi dobré dáne dokopy svedectva, autentické vyjadrenia, čo žijeme s výbornými piesňami, ale aj s dizajnom, s umeleckými prejavmi, kvalitnou muzikou. Čiže si myslím, že to je to, čo mu rozumejú ľudia okolo nás. Proste Pán Boh stvoril všetko, my sme hotoví z prírody, zo všetkého a z tej kreativity, ktorú človek začal robiť ako stvorený človek Pánom Bohom, ktorý je stvoriteľ, a my sme stvorení a sme na jeho obraz, čiže tvoríme veci. A Godzone to veľmi dobre vyjadruje. Tvorivým spôsobom ukázať, aký je Pán Boh, a pritom je to nenasilné, priame, ozajstné. Si myslím, že umelci si pritom nájdu tiež svoje, že je to jazyk, ich jazyk, ktorému rozumejú. A mladí ľudia, ktorí vidia toľko umenia v televízii a všade možne, keď vidia dobré kresťanské umenie, ktoré je nenasilne podané a pritom veľmi kreatívne urobené, si myslím, že ich to priťahuje a počujú, rozumejú. A takisto to silné motto, ktoré tam vždy znie, a to motto není len pre kresťanov, pre veriacich ľudí. To, že nie si na to sám, alebo ja to nevzdám. A to je pre všetkých ľudí na Slovensku, pre mladú generáciu takisto. A tí mladí sa v tom vedia neskutočne silne nájsť. Aj keď áno, to nenesie na prvú nejaké evanjelium alebo nejakú zvesť. Ale celé to zaznie, tú výzvu, ktorú oni potrebujú počuť. Zaznie to, a nielen ako od človeka a dobré umenie, ale priamo od Pána Boha. V tom kontexte toho performance, ktoré tam tí ľudia zažijú. Mám rád to, že Boh robí stále nové veci. Hej, že on ako keby dnešný deň produkuje novosť v živote človeka a na zemi. A ja verím, že aj túr môže priniesť pre každého, ktorý príde na Godzone Tour, niečo nové. Ak máme chuť zažívať s Bohom úplne posuny v našom vzťahu a vo vzťahu s ľuďmi, tak určite toto je príležitosť a verím, že Boh bude hýbať Slovenskom aj Čechmi a že to znova urobí pohyby v tom, ako bude cirkev vyzerať, čo bude ponúkať a ako bude prijímať ľudí, ako bude dávať seba. Takže ja sa teším na ten pohyb.